A když jsem tak tvářil, tak my chceme, když se nechcel fotit.
si vodat. Si myslíš, že bude pršať aj parazol, čo tam mám taký na 3 mini v aute, starý hodný v aute? Mariček má dennú, vieš? Keď mi kolečka tu dozerí, kolečka išiel z domu. Oni došli aj neskôršie, skôršie až aj svoj kolo. To, mamu tu má Erika. Gracias.